Takže ahojte pri tomto videu. Ja som Samo a toto video bude vlog. Toto sú naši psi. A ja mám jedno. Šteleneskej doviezli. Leo! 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 Leo, sem. Kamila. Nemôžeš papať. Pekný psi, čo? Tento sladký psík. Sladký psík. Sladký. No. Títo psi sú naši. Dneska sme ich priniesli vlastne zadarmo, lebo ich nejakí ľudia mučili. Ahoj! Toto je moja sestrica. Hello everyone. Ahoj, Starici. No a okay, bro. čo by sme vám ešte povedali? Toto je kamoš. Cvate. Natáčam ja YouTube. Poďte. Áno, naši psi sú tu, jej. Psi. Takže tento sladký psík je. Zadarmo boli. Boli zadarmo. Ľudia ich chceli tak. Neviem, tí psi boli proste týraní. Ten pes tu je môj. Našťastie dostali jesť, piť a u nás dostali slobodu. Áno, No a môžu viete, robiť, čo chcú. tí dvaja psi, jeden je náš a jeden je ich. Ale v podstate obidve sú obidvoch. Aj náš je váš, aj váš je náš. Aj náš je váš, aj váš je náš. Aj váš je náš, aj náš je váš. Aj náš je váš. To je uvěř na. Good looking. Hej, krč! What's cooking good looking? Gabko, nemáš krč? What's happening? What's cooking good looking? Ukáže toto tričko reklamácia na naše mesto. Daj mi Red Bull. Nedám ti nič. Daj! Áno! Sprostý. Prostý děk. Daj tu. Prostý děk. Daj! Pozrite, toto je Mirinda Extra nápoj. Počkajte, musím to oštíkať. Nemôžem to otvoriť. Počkajte. Musím napiť sa. Soda. Soda! Dandržales. Ale tu jdem například jako pochrpnice pělňom. Myťu! Myťu! Daj hinocha rakovinica! Mamo! Tomka, dačka. Ale ty si ma držal! Ja som celý set, ty si ma držal, potom sme spadli. Joj, sa červeno. Tam nič nemáš. Čo si kau? Ísť more do... Nič tam nemáš. Má tam červené, to šlepí! Tam udrel sa! Ale to nebola moja chyba. Hej, bola! On ma držal, spadli. To je tvoja vina! A nevyhováraj sa! Our dogs are not very cool. Hanbi sa! To nie je smiešné! Prepáčte diváci, to bolo veľmi krátke video. Toto už bude koniec tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, tak choďte do Riti.